Maťo. Takže naposledy pri príveskoch sme sa rozprávali, respektíve ja som rozprával o tom, že budeme robiť recenziu aj na omáčky od tohto výrobcu. Tu sú 4. Barbecue, nejaká hot. Toto je hot fruit sauce a to vyzerá ako green salsa. Dneska konkrétne si otestujeme túto barbecue omáčku, nakoľko je vonka leto, čiže grill a tak ďalej. Myslím si, že to pôjde teraz na litre. Niečo k nej, cena v prvom rade 5,90, čo si myslím, že takéto omáčky asi cena primeraná, uvidíme aká bude kvalita. Čo tam uvádza výrobca, základ je tam taký chipotle, papričky, paradajky, smoke, takže dym, neviem, napúšťali tekutý dym. Tekutý dymom, ale sú tam čierne rybezle, brusnicový džús, čiže niečo také sladko, smoky, to čo štandardne sa používa na grill. OK, tak poďme na to. Pomiešame, budeme sa tu zvíjať v tmarivosti. Vonia dobre. Skús. Také čisto, až načos mi to pripomína trošku. Ja, fakt. Mi to pripomenulo domácu fazulovú udenú s udeným mesom. Ale dobre, ne? Tak, viskozita alebo hustota troška je väčšia, ale musím povedať, že bez zahusťovadiel, takže sme tolerantní. Prírodná, bio. Dám ešte viac, však si dáme. Nebude hádam páliť. Koľko má? 4 z 10, takže by to mohlo byť celkom v pohode. Takže taký zlatý stred. Tak poďme na to. Na zdravie. Kyslá, výrazne kyslá na začiatku. Dosť kyslá. Čakal som, že tie džúsy tam urobia viac sladkého, ale nie. Štípe hneď od začiatku, že nemá tam taký ten drive, že najprv cítiš chuť až potom pálenie, ale hneď. Páli od začiatku. Ale také príjemné pálenie, nie je to nič, čo by sa nedalo vydržať. Páli v ústach, viac menej jazyk. Tam, kde prejde omáčka, tam páli, ale žiadne takže, ako sú pri chineskách, že vzadu tio, alebo neviem, taká. No myslím, že keď to použiješ ako marinádu a tým pečením potom na tom grille by sa to možno trošku ešte zneutralizovať a mohlo by to dať celkom príjemnú chuť tomu mesu. Osobne by som to možno, že ešte troška pridal k tomu nejaký medíček a krídelka s medom a s touto omáčkou, ak by sa to zmiešalo, tak by z toho mohol byť dobrý výsledok. Výrazne kyslá, až taká horkastá trošku, takže možno ten med, keby tam bol. Alebo keď si ľudia spravia marinádu sami, trochu medu. Kyslé a potom už cítite viac menej len to údené. Troška taký dymík. Tekutý dym. Takže hot barbecue sauce. Kľudne. Rebierka, skridelka. Určite ale rátajte s tým, že troška medíku alebo niečo medo, niečo sladkého, alebo možno, že hnedý cukor nejak to zmiešať. Pretože ja mám predstavu o tých barbecue omáčkach, že to musí byť nejaké také troška na sladkasté. Však na tom ohni, keď sa to bude robiť. To je asi tak. Takže to je z našej strany všetko k tej omáčke. Ak chcete vyskúšať, kľudne chilimarket.sk, tam sú všetky omáčky, vrátane tejto. Cena, pravím 5,90 za 125 ml, čiže kľudne objednať a von do záhrady grillovať. Majte sa zatiaľ. Čaute.